Hello ľudia, ja vás vítam pri našom už 8. videu, kde som si pre vás pripravil dva veľmi zaujímavé žreby, ktoré som aj ešte v živote nezotieral a sú nimi okoberie. Kúpil som rovno dva a je v tom zaujímavosť to, že toto je vlastne 8. diel a tu vlastne máme 8 hier plus bonus, ale to sa nepočíta. Takže vlastne máme tu dokopy 16 hier plus 8, 24 krát môžeme vyhrať dokopy. Pravdepodobnosť výhry je 1 ku 3,60, čo je veľmi dobrá na ten 5-eurový los. Takže dúfame, že nám to prinesie aspoň sumu, ktorú sme do toho vrazili. A vlastne princíp hry je normálny taký, že funguje to na princípe blackjacku. Keď karty krupiera sú vyššie ako vaše, tak vlastne sa dve karty dávajú. A keď vlastne karty krupiera majú vyššiu hodnotu, tak vyhráva. A keď mám vyššiu ja, tak vyhrám ja. Tu vlastne máte napísané, o čo ide. Tak si to môžete kľudne prečítať, stopnúť si video a prečítať. A bonus má princíp, keď tam nájdem ESO, tak vedľa neho je výhra. Tak poďme teda na to. To sa vlastne tak odlepuje, odtrháva, takže toto je zaujímavé. To nechcem nejako poškodiť. Aha, takto. Zaostrím vám to, prepačte. No takto, hej. Takže karty krupiera sú 9 a ESO, dokopy 19. Čo už bude ťažké hitnúť, tak by som musel minimálne 20, do 21 sa vlastne hrá. Bo blackjack je vlastne taký, že blackjack môžete hitnúť, keď máte 21 presne, napríklad, že 10 a ESO a takto. Takže tak, no. Pozrime sa, dneska som si pripravil 10 korunáčku českú, takže dúfam, že nám priniesie šťastie ako v minulom videu 20 korunáčka česká. No poďme na to, takže naše karty sú... Aha, tu je rovno aj suma. Naše karty sú 10 a 2, čo je vlastne nevýherné, pretože je to dokopy 12 a toto je 19. Takže tak. Či 19, či 20 to je vlastne, sorry. Moja chyba. Poďme na hru číslo 2. Karty krupiera sú 16, to už vyzerá lepšie na možný hit. Takže pozrieme sa na naše karty, je 15, super. Takže to je nevýherná, druhá hra. Pozrieme sa, čo skrýva hra 3. Ten los bude celý taký krivý, lebo to musím zohýbať. Takže karty krupiera sú 18. 7 a ESO, čo je dosť vysoké, malá šanca, ale ja verím, je, a 7 je 17, takže zase nevýherné. Poďme na štvrtú hru, uvidíme, čo tam nájdeme. Takže karty krupiera sú 15. To už je o niečo, to jak je lupnutá. Karty krupiera sú 15, takže to je king a 5. Dúfame, že naše bude väčšie. 4. Takové dobre 14. Takže zatiaľ máme prvú polku neúspešnú. Teda prvú polku z hier ešte nerátam bonus. Dobre. Takže hra číslo 5 je 8A, takže 19. Zase dosť vysoké. Mohli by sme dať aspoň ječko, osmička, takže to už je nevýherné, to už podľa tej osmičky viem. Lebo... Takže Takže hra číslo 6 je 9 a K, takže zase 19. Dúfajme, že naše karty budú vyššie. K8. Takže nevýherná, lebo máme menej. Hra číslo 7 je 5 a 9. Fú, 14. To by mohla byť šanca, ľudia. Vidíme šancu, 5 a 9 je 14, takže naše sú... super. 13, jasné však. Čo iné by to mohla byť. A posledná hra, mimo bonusov, je 8 a karty krupieria sú 20. Super, to by sme museli hitnúť blackjack. Dúfajme, že tam bude ESO
No dobre, 6, nič, takže nevýherné. Takže zatiaľ prvých 8 hier v prvom oku berie žrebe nevýherných. Ale tu máme šancu ešte vyhrať nejaké peňažky. A tu sú vlastne bonusy, ktoré vlastne keď nájdem tam ESO, tak vyhrávam. To je tak dvojito. No poď. To sa strašne bojím, lebo je to také nestabilné. Aha. Takže tu sú výhry 50 € a 5. Takže pozrieme sa sem. Je tu 4, takže to je nevýherná. A tu je ESO. Čože? Ja som si robil srandu, ale fakt tam je ESO, takže máme 5 €, super. Takže cena tohto losu sa nám dala do pucu, takže máme 5 €, čo je super. Prvá výhra. Ja vám to zoomnem. Fokusnem teda. Tak poďme na posledné bonusy. To som takto pekne odlúpol hneď, ty kokoše, keby tak išli všetky. A tu máme 25 a 10 výhery. To vyzerá fajn. Dúfajme, že tam bude ESO. Takže ESIčko, 5, nič, ESIčko, král. Dobre, tu už toto si zmažem, lebo to bude potrebovať pani v tabaku. Dobre, takže máme prvý úspešný los. 5 €. Spokojný som. Ešte aby sa nám v ďalšom bolo 5 € a budem spokojný ešte viac. Dobre, poďme na to. Nebudem rozprávať o tom ďalej, pretože viete, ako to funguje. Tak, poďme pozrieť karty krupiera a to sú 6 a J. Tento kopí 16 a naše sú Q a 5, to je 15. To je nevýherné. Pozrieme sa ďalej. Máme K10 dokopy 20. Naše karty je dokopy 18, to je 200 €. Fú, to by sa hodilo. To je nevýherné. Karty krupiera sú J7, čo je 17 a naše karty sú 13. Nevýherné. Štvrtá hra obsahuje karty krupiera v hodnote 20, super. My máme príjemných 12. Dobre, ani sa na to nepozerám. Poďme ďalej. Že karty krupiera sú 9, čo dokopy 19. A naše sú 18. Nevýherné. V ďalšom máme 14, alebo ESO a 3. 14, takže to by sme mohli hitnúť. Takže máme 12, bohužiaľ nič. V hre číslo 7 máme 10, 9, čo dokopy 19 a naše sú 17. 17 a pocit ženy. V ďalšom máme 16 a naše sú 15. Jasný. Dobre, takže to je nevýherné. Poďme ďalej. Že bonus, jeden, druhý. Dám to takto rovno všetky von. Berti. Som nechcel. Takže sumy bonusov je 200, 50, 250 a 100 a 500. Takže to je veľmi malá šanca, ale ja verím, že tých 50 tam bude. Takže je tu ESO, je tu 5, je tu ESO, je tu 2, je tu ESO, je tu 6. A v tomto našom poslednom máme 4. Takže nevýherné. Takže pre toto video to je všetko. A keď to tak dáme dokopy, tak vlastne vyhrali sme 5 € naspäť. Naspäť. Vklad bol 10 a vyhrali sme 5, čo nie je až tak zlé. Je to lepšie ako nič, ja som spokojný. A
Pre toto video to bude všetko, ľudia. Keď sa vám páčilo, tak môžete ma podporiť lajkom, môžete ma taktiež zdieľať alebo po prípade subscribe a vidíme sa pri ďalšom videu. Keby ste mali nejaké nápady na nejaké žreby, tak môžete kľudne napísať do komentáru a ja nad tým popremýšľam a skúsim nejaké zohnať. Tak, čaute.